Veľmi príjemným zistením včerajšej horúcej nedele bolo, že mnohí ľudia sa rozhodli stráviť ju v nádhernom prostredí Múzea slovenskej dediny a byť súčasťou už tradičného, no stále veľmi obľúbeného podujatia s názvom Ľanová nedeľa. Táto ponúka unikátny zážitok spoznať v priebehu jednej návštevy skanzenu, aká dlhá je cesta ľanového semienka až po hotový odev či ďalší ľanový výrobok. A sú to naozaj dneska pripravené rôzne ukážky, jednak aj od samotného trepania na trlici, česanie na šteti, pradenie ľanovej nite, ale potom že aj tkanie ľanového plátna. Dokonca je tu aj jeden človek, ktorý tká krásne činovať, čo je teda už také vyšší level, dá sa povedať, tkania. Pán, na ktorého sa pozeráte, je majster majstrov Metod Salva, ktorý v roku 2015 získal titul majster ľudovej umeleckej výroby a vyviedol nás z omylu, že tkanie bolo kedysi vyslovene domenou žien. Áno, milite sa, prvšie, keď boli, no tak tkali prvšie muži. A Mijavia, Kysuce, Orava, Horná, hej, to boli tkáči, nie tkáčky. Aha. Ženy robili s lanom, priadri a okolo lanu robili a muži tkali na krosnách. Veľkých. No tak potom už, keď muži išli do sveta a fabrík, hej, no tak potom tkali ženy. Ale... A vy ste tomu prečo stále zostali verní? No, lebo ma to zaujalo a vždycky, keď mama rozložila krosná doma, tkala koberce, prvšie sa muselo, každá dievka, keď sa vydávala, musela mať minimálne tri bály kobercov, aby do tej výbavy, hej, no tak keď som bol malý chlapec, no tak som sa akože bol pri nej, lebo otca som už nemal, mi zomrel, hej, no tak som mal zásady od mojej mamy. A zostalo to, hej. A ja som napríklad veľmi vďačná a veľmi rada aj tým folkloristom, ktorí sem prídu a dokážu ešte ukázať ľuďom tie pracovné procesy a aj oni aj porozprávať o nich, že ako teda to funguje a že to nie je len, hej, je to jednoducho práca, ktorá ešte je tak, že je stále taká akoby živá, aspoň z časti. Ja nikde na telati a strapatý na kurati a ten môj najmilší na vranom koni. Veľmi pekne to majú zorganizované, aj to predvedenie tých jednotlivých postupných prác. Naozaj aj tá vzdelávacia aktivita aj pre tých mladých má čo povedať. Mám tu vnúkov z Anglicka, tak som ich chcel ukázať túto históriu na Slovensku, ako bola. Je pekné počasie, nebudeme sedieť doma, tak sme sa vybrali sem. Udieralo sa kladivami z jednej a z druhej strany. Je to úžasné, že takéto niečo sa organizuje, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité, hlavne v tejto dobe, sa trošku vrátiť do minulosti a porozmýšľať nad tým, ako sa kedysi žilo. A žilo sa ťažko, ale tak možno spokojnejšie. A proste je to veľmi, veľmi pekné podujatie, si myslím, a ja sa teším, že práve akože v tomto regióne takéto niečo usporiadali. Veľmi často navštevujeme skanzen, keď sú nejaké kultúrne podujatia. Mal som tu priateľov z Bratislavy na cyklistike a akurát pred dvomi týždňami sa mi zdá, že to bolo, tak tu bola zase akcia, to heligonky tu hrali, no tak sa im to veľmi páčilo. Beriem, bo sa z nich neberiem, tá čo osloh berie, nech si gace perie, tá čo osloh berie.